Čaute všetci, môj nickname je Engray a dnes prinášam blog o tom, čo plánujem do budúcna plus niečo málo z tohoto týždňa. Ako prvé sa musím v krátkosti ospravedlniť za môj mikrofón. Som momentálne na Slovensku, kde sú moje podmienky trošku horšie, no to sa čoskoro zmení. Za posledných 7 dní som vytvoril 3 videá, ktoré boli mojimi prvým pokusmi vytvoriť materiál pre YouTube. Pokiaľ ste ich videli, sami môžete usúdiť, že by mohli byť lepšie, a to je to, čo sa budem snažiť v budúcnosti dosiahnuť. Jedným z nich bola recenzia na epizódu Vikingov v angličtine, ktorá je veľmi významná z hľadiska ďalších epizód. Nemal by som ju takto hanobiť a povedať, že jej úlohou bolo len posúvať dej, no v skutočnosti to bola jej hlavná úloha. Zároveň s tým chcem dať do povedomia to, že sa chystám recenzovať aj nasledujúcu epizódu. Ešte však neviem, či v slovenčine alebo angličtine, alebo či spravím 2 videá v 2 jazykoch. Okrem toho som vytvoril svoju tapetu pre kanál, ktorú pravdepodobne neskôr prerobím do lepšieho stavu. V kinách vyšiel film Assassin's Creed a iné. Okrem dobrých vecí máme za sebou aj tie zlé, Carrie Fisher už není medzi nami. Princezna Leia, kto by náhodou nevedel. Pokiaľ chcete vedieť, či to ovplyvní nejakú epizódu 8, mám informácie, že svoju časť Carrie Fisher už natočila a nemalo by to mať žiadny vplyv. Čo sa však týka budúcnosti Star Wars, to ešte len uvidíme a zistíme. Tak a niečo málo predchádzajúcich vecí. V pondelok bude vychádzať prvá epizóda novej série Sherlocka. Pokiaľ budem mať tú možnosť, vytvorím na ňu recenziu, no to zostáva zatiaľ nevyjasnené. To by malo byť pre tento blog všetko, majte sa dobre, prežite Silvestra v zdraví a ak sa vám toto video páčilo, respektíve blog, zanechajte like, odber alebo komentár. Čaute.